možností fajčiť viacej chlapcov ako dievčat. Chlapci v 40%, dievčatá v 39%, čiže pomaly sa vyrovnávajú vlastne chlapcom, čo nie je dobré, pretože dievčatá sú nositeľkami života a tak by nemali teda fajčiť, ale myslím na to, že raz budú maminkami. Áno, priznám sa, mám skúsenosť, ale nie ako mladá tínedžerka, ale už ako dospelá po maturitnej skúške. Som si prvý raz zapálila klasickú cigaretu. No a táto cigareta ma vôbec neoslovila, našťastie, lebo možno, keby ma bola oslovila, nemala by som nejaké vedľajšie negatívne príznaky, možno by bol som mňa dneska pravidelný fajčiar. Najlepšie povedať nie, ďakujem, nefajčím. Po prípade povedať prečo. Mám určité zásady, čiže chcem byť slobodný, pretože každý fajčiar je závislý na nikotíne, nie je slobodnou osobou. Chcem byť zdravší, áno, nechcem trpieť rôznymi ochoreniami, napríklad zápalmi horných, dolných dýchacích ciest, otitídou, zápal stredného ucha a tak ďalej. Chcem mať lepšiu kondíciu, ak som športovec, áno, lebo vlastne mladí ľudia, ktorí fajčia, nedodržiavajú zdravú životosprávu, znižujú svoju kondíciu. Napríklad, áno, chcem mať viacej peňazí, chcem mať väčšie vreckové, áno, míňať ho na nejaké rozumnejšie aktivity a nie na fajčenie.